Dobrý večer. V rámci prípravy na majstrovstvá sveta odohrali slovenskí hokejisti úvodný z dvojice košických duelov proti Švédsku. Aj tieto zápasy sa započítavajú do novej série Eurohockey Challenge. Napriek tomu, že Severania k nám prišli s mladým tímom, z ktorého bude štartovať iba minimum hráčov na svetovom šampionáte, našich v úvode zaskočili mimoriadne aktívnou hrou s rýchlym prechodom do útoku. Kým sa Slováci spamätali, v 5. minúte už prehrávali 0-2, keď najskôr Silverberg zúžitkoval Landerovú prihrávku spoza bránky a zakrátko sa presadil obranca Ferholm počas avizovaného vylúčenia. Naši si veľmi rýchlo vybrali oddychový čas, po ňom sa postupne dostali do tempa a podarilo sa im vyrovnať ešte v úvodnej tretine. V 16. minúte pálil obranca Sersen a potom spomedzi kruhov presne namieril aj Surový. Po hektickej prvej časti sa súperi mierne upokojili a zamerali sa viac na defenzívu. Najmä hostia umne vykrývali stredné pásmo a efektívne narúšali našu rozohrávku. Ďalší gól padol až v poslednej tretine. V 45. minúte potrestal Lašákovú chybu Zakriksson. Švédi boli v závere lepší a svoj náskok ešte upravili. Na 2-4 dával v 56. minúte Persson. Slováci si vyskúšali aj powerplay, lenže opäť inkasovali. Druhý gól v zápase dal Zakriksson a trikorunky vyhrali v Košiciach 5-2. Tu je to potvrdené po tretinách 2-2, 0-0 a 0-3. Sme prehrali so Švédskom 2-5, keď o výsledku rozhodla záverečná tretina. 7 000 divákov, veľmi výborná, solidná návšteva v Košiciach. Uvidíme, ako to bude v tom druhom stretnutí. Tréneri pozrú video a urobia nejaké úpravy. Tam, kde sa to nejak dá zlepšiť, tak určite sa budeme do toho ďalšieho zápasu snažiť vylepšiť aj systém, ale aj tie individuálne určite výkony a hlavne to defenzívne pokrytie u nich, u nás v tretine, lebo tam hlavne na tom začiatku tam nám to robilo nejaké problémy.